Takže vítam vás u ďalšieho videa. Dneska tu môžete sa na beta verziu pripojiť, taký malý krátky oznam. Kde môžete sa pripojiť na beta verziu a možno spolu si zahrať niečo v Minecraft beta verzii. Ja mám teraz práve urobené dedinu teda. Môj dom, chápem. Ale mne to nejak nerastie, to čo obchoduje. Nefunguje, kámo. Tak ja mám taký zasekaný telefón, kámo. A poprosím vás, aby ste dali odber, aby som mal nejaký počítač. Alebo niečo také, nejaké kokotiny, alebo čo. Hej, môžeme zatvoriť predo mňou. Takže môžete sa pripojiť na ten... Ja to nevidel. O to beha dole. Hej, padni z mojho domu. Môžete sa pripojiť na beta verziu. Teraz, pýtate sa si, čo to je. Stiahol som si taký menší mod a stiahol som si aj na toto hackera. A to je čistý bedrock, akože sa necraft... Neviem, prečo mi to nejde, lebo som mal mať 3 riadky, 30 teda. Takže ak chcete, tak sa môžete pripojiť na beta verziu. Takže, tak na shledanou.